Kraulová súhra spočíva v správnom zapojení celého tela a načasovaní jednotlivých pohybov. Ku kraulovej súhre sa najlepšie dopracujeme, ak budeme dobre ovládať jej jednotlivé prvky, čo znamená kopanie kraulových nôh, ako aj záber kraulových rúk s nádychom do boku. Podrobne sme si tieto prvky rozoberali v našich predchádzajúcich videách. Ešte než sa dostaneme ku kraulovej súhre, si prejdeme jednotlivé kroky, vďaka ktorým sa na ňu čo najlepšie pripravíme. Prvým krokom je dobehanie kraulovými rukami. Táto technika alebo cvičenie je náročnejšie na dýchanie, ale pomôže k naučeniu sa istej uvoľnenosti cez pomalšie zaberanie rúk a aktívnejšiu prácu nôh. Zároveň pomalším zaberaním natrénujeme aj adekvátnu rotáciu tela, ktorá by nemala byť príliš uponáhľaná. Vďaka nej si tiež dôslednejšie nacvičíme techniku celého záberového cyklu a lepšie pochopíme význam kopania nôh. Začíname s oboma rukami natiahnutými pred telom. Jednou rukou robíme záber, pričom druhá zostáva vystretá, až pokým prvá ruka nedokončí svoj záber a nedotiahne sa k nej. Až vtedy začína druhá ruka svoj záber. Nohy kopeme neustále, ale najdôležitejšie je ich pokopať v momente, kedy doťahujeme ruku dopredu, kedy splývame. Druhým krokom je spomalený záber kraulovými pážami. Jednu ruku máme vystretú pred sebou a druhú máme pripaženú. Keď budeme pripravení, začneme zaberať upaženou rukou pod vodou, pričom v tom istom čase pripaženú ruku prenášame nad hladinou smerom dopredu. Obomi rukami teda pracujeme súčasne ako pri normálnej súhre, akurát medzi jednotlivými zábermi rúk vykonáme 2 až 4 kopy nohami, než začneme ďalší záber rúk. Konečne sa dostávame ku kraulovej súhre. Pri kraulovej súhre nadväzujeme prácu páží na dýchanie a zároveň ju prispôsobujeme individuálnym predpokladom, ako je napríklad sila, dĺžka tela, práca nôh a podobne. Spôsob prevedenia súhry teda môže byť u každého rôzny. Okrem individuálnych predpokladov ho plavec prispôsobuje aj tomu, akú trať pláva. Ak je to šprinterská, krátka trať využíva viac sily ako splývania. To znamená vysokú frekvenciu záberov rúk aj kopania nôh, čo si vyžaduje väčšiu potrebu kyslíka. Pre porovnanie, pri vytrvalostných tratiach sa využíva viac splývanie pre udržanie energie a tempa. To je charakteristické menším počtom záberov rúk, ako aj kopov nôh a menšou potrebou kyslíka.